Chceš vedieť, prečo si ľudia kupujú drahšie iPhony ako Samsungy, hoci ponúkajú takmer rovnaké funkcie? Zaujíma ťa, prečo majú niektoré krajiny finančné krízy a prečo k nim dochádza? Štúdium ekonómie ťa naučí nájsť príbeh, množstvo údajov a informácií, pochopiť spotrebiteľské motívy a princípy fungovania firiem, trhov a krajín. Ak ťa baví matematika a logické myslenie, študuj jednooborovú ekonómiu, kde sa naučíš základy matematicko-štatistických metód a aplikované ekonometrie a zistíš, ako kvalitne a zmysluplne analyzovať, používať a interpretovať údaje všetkého druhu. Štúdium si môžeš skombinovať aj s aplikovanou matematikou, filozofiou, cudzými jazykmi alebo dokonca politológiou či sociológiou. Môže sa uplatiť v analytických oddeleniach komerčných bank, poradenských firmách alebo v štátnych a medzinárodných organizáciách. Taktiež môžeš pracovať pre Českú národnú banku alebo ako analytik pre poistné trhy a investičné fondy.